Ahojte, zdravím vás, priatelia, všetci, aj tí, čo sú kresťania, moslimovia, buddhisti, hinduisti, taoisti alebo new ageisti, proste všetky, ktorí sa zaujímajú o duchovno. Možno, že sa to niektorým ľuďom nebude páčiť, ale za môjim názorom si stojím, nebudem vravieť, odkiaľ mám ten názor pre istotu, ale dalo by sa povedať, že podľa mňa dosť týchto vecí môže spolu súvisieť. Možno, že aj preto, lebo niektorí ľudia sú príliš poverčiví a kade komu veria a dá sa povedať, že nevedia, ako sa k novému duchovnu dostať. Dalo by sa povedať, že napríklad New Age má celkom dobrú myšlienku, že pracovať na samom sebe, spoznať samého seba, skrz rôzne praktiky, povyberané však áno, to znamená, každému môže vyhovovať niečo iné, ja s tým úplne súhlasím. A vďaka tomu sa môže dostať do vesmíru. New Age ako taký napríklad nemá rôzne spisy, čo sa týka duchovná tak, takže knihy neexistujú, ale niečo sa predsa nájde. Stačí si dneska otvoriť internet, kde je kopec informácií a kadečo tam nájdete. Napríklad aj Truth Contest, alebo Audiodharma a tak ďalej. Práve na prvej spomínanej stránke som objavil zaujímavé veci. Samozrejme, preklad existuje len k tej prvej časti The Present, čiže prítomnosť, a potom je tam Present with the Religion, čiže prítomnosť s náboženstvom. A dalo by sa povedať, že sú to celkom racionálne knihy, akurát komponované na štýl New Age. Nebudem rozoberať práve tieto veci, ale bohužiaľ v tej druhej knihe kopec vecí napísaných, čo sa mi celkom logicky javia byť pravdou. Napríklad o tom, že napríklad Ježiš Kristus že nebol Božím synom. Jeho mama, ktorá sa volá respektíve Maria, alebo Mariam v hebrejčine, vraj bola požehnaná medzi ženami. No, podľa mňa to tak celkom nie je možné, pretože v tej dobe Izrael patril Rímu a zrejme to bola nejaká žena, ktorú doslova znásilnil rímsky vojak. Pretože Rímania sa taktiež k Židom nesprávali a zvlášť k ženám veľmi zhovievavo. Bohužiaľ v tejto dobe boli ženy aj neskutočne trestané a aby sa náhodou na to neprišlo, tak proste povedala kňazom, že akože to je Boží syn. A toto hovoria Ježišovi Kristovi a on potom začal ľuďom kadečo rozprávať, že je Božím synom a tak ďalej. To je jedna vec. Druhá vec, ktorú taktiež potom vysvetlím, že Biblia nebola písaná v pôvodných jazykoch, ktorých Ježiš Kristus rozprával. A prebehnem rovno k prvej veci. No, kadečo sa stáva a napríklad v New Age funguje systém channeling. To znamená, že rôzni ľudia sa môžu spojiť s rôznymi entitami a tak komunikovať. Možno, že to existovalo aj voľakedy v staroveku, či v stredoveku, to ja neviem, ale je to možné. Je to možné. Takže tam by mohlo byť niečo, ale no veľmi o tom pochybujem. Ďalej. Ďalšia vec je vlastne tá, že áno, Biblia bola písaná v gréčtine a v latinčine. A písali ju ľudia, ktorí boli najprv proti kresťanstvu, čiže najprv proste boli proti nemu, že ho akože ničili, utláčali, zabíjali kresťanov a tak ďalej a potom si náhle povedali, že aha, kresťanstvo je akýsi trend, mali by sme ho schváliť. A aby sme mali taktiež aj čím vládnuť, takže akože budeme to všetko robiť v mene Ježiša Krista a tak ďalej. Však napríklad globus, respektíve globus myslím rímske jablko, bol samozrejme symbol moci, akože takto vyzerá svet. Ale pridali potom aj k nemu kríž, akože vládnu v mene Krista. A vládnuť v mene Boha a univerza, to sa mi zdá byť dosť rúhavé. No, takže je to možné a samozrejme tie myšlienky ľudí sa dostávajú bohužiaľ, či chceme a či nechceme na papier.
Takže ja by som rád k tomu dodal, že, no, že napríklad aj, čo ja viem, Biblia, čo sa týka Koránu, tam je to taktiež niečo úplne iné, ale taktiež o myšlienkach, lebo to nepísali vládcovia, ale to písal niekto iný. Rovnaké. Či sa vám chce počuť pravdu, alebo nie. To znamená, že bolo tam nejako cítiť a možno, že doteraz aj je pre niektorých ľudí, ktorí našťastie majú otvorené oči, gratulujem im a blahoželám, konečne sa prebrali, že proste náboženstva väčšinou, ako jeden môj kamarát povedal, vytvoril diabol. Cirkev, toto všetko, tu ide len o zabíjanie, však sa pozrite napríklad, čo sa dialo v Latinskej Amerike, myslím na utláčenie rôznych indiánskych kmeňov a za týmto všetkým stali buď Španieli, Portugálci alebo Angličania, no ale hlavne Španieli, lebo tam bola inkvizícia, tam sa lovilo aj na takéto somariny ako čarodejnice, pričom tie ženy boli obyčajné ženy, čo sa mi javí byť dosť stupidné. Tak a teraz prebehnem na judaizmus, čiže židovstvo. Rovno na rovinu môžem povedať, že v Biblii boli aj niektoré veci, že napríklad keď Židia útočili, takže ako Boh im dal to znamenie, aby zabíjali v mene jeho. No, dosť zvláštne ospravedlnenie. A v mene univerza nemožno zabíjať, len takáto malá poznámka. Ďalej, prebehnem na islám, rýchlo to zhrniem, 1, 2, 3, aby som mohol prejsť konečne na niečo lepšie. Takže, čo sa týka proroka Mohameda, on Korán písal najprv, vlastne keď získal to osvietenie, doteraz sa nevie, či to bolo tak, alebo inak, no proste začal písať, ešte bolo všetko v poriadku, ale potom veľmi veľa ľudí sa okolo neho zgrúpilo, však áno, to sa zoskúpilo, ako stádo za pastierom, tak išli. No a samozrejme, mesto Meka chcelo mať akože svoje postavenie, svoju moc a tých ľudí potom vyhnali do púšte, hlavne proroka Mohameda a tých ľudí potom začali zabíjať. A prorok Mohamed samozrejme cítil zradu a začal potom, bol plný negatívnych vecí, písať také veci do Koránu, že všetci, ktorí v nich neveria v toho pravého Boha, mali by byť pozabíjaní bez rozdielu. A to je preto, lebo človek, keď je frustrovaný, robí kadečo. Stačí sa pozrieť napríklad na okolitý svet. Poznám napríklad kopec ľudí, čo na internete z frustrácie, namiesto toho, aby svoju myseľ vyladili. Viem, že to je niekedy nemožné, ale dá sa to. Robia kopec hlúposti, či píšu na blogy, či píšu na sociálne siete, také veci, až hrôza. A niekedy také, čo ľudia chcú počuť len preto, lebo sú frustrovaní. A to je jedno, či politika, to je jedno, či sa im niečo stalo v zamestnaní, to robia. A to je príklad proroka Mohameda. A teraz prebehnem na niečo lepšie. Buddhizmus, taoizmus a hinduizmus. O hinduizme nevieme nič, ale o buddhizme vieme toľko, že to dá sa povedať písal osvietený človek. Siddhartha Gautama Buddha. V súvislosti toho rôzne, tak napríklad niektorí to čítajú ako Siddhartha Gautama Buddha, to tuším závisí od toho, či je to buď sanskrit alebo pali, pretože tie práce toho budhového učenia bolo písané, aj v pali a samozrejme aj v sanskrite. No, on dá sa povedať, on mohol získať to osvietenie. Veľmi potom túžil a pod figovníkom v tichu ho získal. No a potom taktiež nadobudol učenie a pochopil, že jediný problém ľudí je v tom, že nežijú v prítomnosti, väčšinou minulosť a budúcnosť je dôležité, ľudia sú veľmi pripútaní k egu, až tak šialene, že že zhrniem to veľmi jednoducho, že proste vznikajú vojny a kadečo. Každý má svoju pravdu, každý má svojho boha a tak ďalej a nikto nežije spolu s univerzom. Zenové náboženstvo v Číne známe ako Chan sa snažilo o niečo iné. V Koreji ináč to mimochodom to náboženstvo známe tuším ako Song.
tam úplne sa odrezávali nelogickými hádankami, tak dá sa akože dosiahnuť odpovedia nelogickým rozmýšľaním, ako keby úplne náhodne. To sú koany. Korejci im tuším hovoria kongany, čiže Číňania kungany. A teraz proste, keď nad týmto všetkým rozmýšľam a poviem vám, proste toto je fajn, lebo niekedy ego nám sakramentsky bráni. Takže buddhizmus prišiel s prvou vecou. V Číne bolo veľmi veľa smerov. Dá sa povedať, aj počas obdobia buddhizmu, aj pred ním, aj ďalej, proste po Budhovej smrti. Medzi takých najzákladnejších umelcov, spomínam rovno umelcov, alebo filozofov, hoci oni vytvorili doslova umelecké filozofie, klobúk dole pred nimi patria Kung Fu Tzu, čiže Konfucius a Lao Tzu. No, prvý z nich samozrejme vieme, čo vytvoril. Konfucianizmus. Dá sa povedať celkom, podľa mňa má myšlienky v pohode, ako byť správny vládca a tak. Zatiaľ čo Lao Tzu, a to sa nevie, či bol to skutočne on, ale legendy to o ňom tvrdia, napísal knihu Tao Te Ching, keď chcel odísť z Číny preč. A vtedy Čína bola vo vojne. Tak sa aspoň hovorí. A vraj ten strážca ho požiadal, aby napísal o tej ceste knihu, o ceste. A v čínštine sa povie cesta Tao. A on sa akože rozpísal o ceste, že cesta, o ktorej píšem, nie je skutočná cesta, meno, ktoré tu spomínam, nie je skutočné meno a tak ďalej. Bol očistený, jeho myseľ bola správne naprogramovaná, správne príkazy tam boli zavedené a ako hovorím, vďaka tomu by sa dalo povedať, to je jedna z filozofií, podobne ako buddhizmus a taktiež hinduizmus, veľmi dobre naladená. Toto všetko, čo je v Tao Te Chingu napísané, samozrejme treba nad tým rozmýšľať, ale má určitú súvislosť. Takže dalo by sa povedať, že v rámci tých monoteistických náboženstiev buď ľudia chceli vládnuť v mene univerza, alebo boli zúfali a popísali kopec hlúpostí, ich myšlienky sa tam dostali, či chceme, či nie. No a vďaka tomu začalo vznikať kadečo, rôzne zabíjania v mene náboženstva. Takže ja vám hovorím, treba na to dávať pozor, že treba sa nad daným náboženstvom zamyslieť a niekedy sa to z určitých kníh dá aj vycítiť, či človek bol osvietený a či nie. A čo sa týka náboženstiev, hlavne tých západných, alebo ak chcete monoteistických, tak bohužiaľ všetky obsahujú tie myšlienky. Tie myšlienky, a to je jedno, kto to zapísal, či nejaký mocný, či nejaký hentý, tamtí prorokci, čo ja viem, vešci, šarlatáni, no, až na pár duchovných smerov, ktoré boli taktiež prenasledované, obsahovali zlo. A napríklad New Age a nové duchovno, vezme to podľa mňa to isté, lebo New Age to je len pomenovanie od novinárov, taktiež má určitú kritiku. Ale ja tiež neakceptujem všetko, čo sa týka New Age, ale tam existuje kopec možností a dal by sa povedať, že každý by mal mať to svoje duchovno, s čím súhlasím, a začať hlavne od seba samého. A keď niekto začne od seba samého, tak je to úplne jasné, hovorím, sa priblíži univerzu.